Litujú ty ubojí pitomečky na dálnici. Plyn, brzda, klaxon, plyn, brzda, klaxon, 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 facka, plyn, plyn, plyn. Je to rebel! Ale také stoličky tam vo bazéne spravené, ale sme si ti sadli tam normálne medzi bazénmi, tak podávali akože keď si pitie, ale veľmi, veľmi je to akože spravené, hej, dobre, dobre, no, no. V jednom provozu zdržať by si
ste sa výrazne nemali. Ak áno, pozor na dobrzďovanie v kolone. A v kolone si počkáte aj na výjazde do Čace zo Sprčinovca, tam je to asi 15 minút. Kolona sa otvorí z opačnej strany, to znamená, že na výjazde... Možno skôr si myslím naopak, že niekde robili a možno si im voľma nedali, alebo čo vie, že nemohli. Alebo aj to, keď vidie, počkaj, tento čo na tom bicykli, pred Boha, čo nie je gom. Aj keď videli, čo všetko tu tak... Seven hours later. Čo to tu bola, tá zápcha policajti? To nie je ten nomi, čo bol kamión vyvalený. Keď sme išli, taký bol tuto v garáži kamión vyvalený. A teraz je to, no, vidíš to, no.